najbližších rokoch extrémne narastie potreba byť digitálne zručný. Platí a bude platiť, že ten, kto sa nepozerá do budúcnosti, riskuje, že nebude jej súčasťou. Slovensko, ako krajina, ktorá má síce veľkú tradíciu v priemysle, si musí uvedomiť, že stojí na prahu, kedy sa bude meniť aj samotný priemysel. Zameriavame sa pri vzdelávaní a pri rekvalifikácii na ľudí, ktorí nemajú prácu, alebo ktorí prácu hľadajú. Ja si myslím ale, že máme na Slovensku niekoľko desiatok tisíc ľudí, ktorí sa zmýlili pri výbere svojej vysokej školy, ktorí vyštudovali niečo, čo im je dnes, viete na čo? Na nič. A pravdepodobne by sme mali to ďalšie vzdelávanie a rekvalifikáciu zamerať aj na ľudí, ktorí majú dnes vysokoškolské vzdelanie, ale napríklad v oblasti sociálnej práce alebo masmediálnej komunikácie a sedia dnes na recepcii nejakého hotela a zaberajú miesto niekomu, kto by to zvládol aj so strednou školou. Takéhoto človeka by bolo treba preškoliť, dať mu možno IT zručnosti, nechodiť radšej do IBM alebo nejakej inej zahraničnej spoločnosti alebo domácej IT spoločnosti a uvoľni miesto na recepcii tomu, kto nepotrebuje mať takéto vzdelanie. Takže musíme sa zamerať nielen na vzdelávanie nezamestnaných, ale aj preškolovanie tých, ktorí, ešte raz hovorím, lebo tak je to, zmýlili si svoje povolanie alebo si vybrali školu, ktorá im dnes vôbec nepomáha. Mnohí z nás si myslíme, alebo mnohí si aj Slováci myslia, že majú IT zručnosti. Tento IT test im ukáže, či je to tak, pretože je pravda, že tým, že používame počítač, máme tablet a smartfón, myslíme si, že už sme dostatočne IT zruční, ale asi na získanie zamestnania to ešte nestačí. A preto je dobré, aby sme si každý na tomto teste bezplatne zistili, ako na tom sme a aby sme v prípade, že nie sme až takí zdatní, na sebe mohli ešte popracovať. No a na záver som veľmi rád, že tentokrát došlo aj k spojeniu s projektom Digitálna garáž, ktorú som mal tú čest tiež uvádzať do života minulý rok. Je to takisto úspešný projekt a som veľmi rád, že mnohé firmy pristupujú k vzdelávaniu Slovákov, našich občanov, spôsobom, že poskytujú im naozaj bezplatnú možnosť všetkým zvýšiť si svoje vzdelanie a svoje zručnosti. A ešte raz opakujem, je to budúcnosť, ktorej sa nedá vyhnúť a naozaj, ak by niekto si aj povedal, že na čomu to je, vystavuje sa veľkému riziku, že v budúcnosti bude mať veľký problém nájsť si nielen na Slovensku, v Európe, ale aj vo svete dobré zamestnanie. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Bude veľmi dôležité v rámci Európskej únie posilniť možnosť uznávania neformálneho vzdelávania na účely uznania kvalifikácií práve preto, že práve takéto kurzy prispievajú k vyšším zručnostiam a takisto aj vedomostia ich aktérov, získajú v tomto prípade certifikát. A práve takéto certifikáty dávajú inováciu a špecializáciu práve na tie potrebné zručnosti, ktoré je v tomto konkrétnom čase potrebné.